Takže tu máme závod kráv v Thajsku. V podstate není žiadny víťaz. Je to také niečo ako športová noc pre kravy, ktoré tu behajú kolečka. A možno, že dôvod je jednoduchý, aby proste mali silnejšie svaly a dali viac mäsa. Tieto azijské krávy v podstate sú väčšinou držia bíkov na mäso. V podstate krávy nedávajú veľa mlieka. Je síce zdravé, o mnoho zdravšie ako tie európske krávy, ale hovorím, držia si ich hlavne kvôli mäsu. Takže je možné, že organizujú takéto veci. Možno, že aj raz za mesiac, neviem ako. A v podstate lokálni ľudia sa takto zídu, majú tieto autá, kde vozia krávy. A v podstate privezú viac kráv. Tento malý chlapec. Trošku nebezpečné pre neho možno. Ale nie, ľudia sa zabávajú, majú občerstvenie. Tam majú striedačku, krávy tam oddychujú. Tu majú takých možno až 15 kráv, tam je ďalších 20, ktoré oddychujú. Športová noc pre krávy. A vidíte ten malý chlapec. Takže majú z toho srandu. Také niečo ako u nás hody. V podstate tuto je to štandard, že ľudia majú kravy. Niektorí viac, niektorí menej. Myslím si, že títo tu majú aj 20 na tejto farme. Je to lokálne Thajsko. A určite je to dobré, aspoň nečumia stále do tých telefónov. Sa aj takto zabávajú to jedno dievča. Očividne silné nohy malo. Umývali tie krávy, samozrejme je tu teplo. Teraz v septembri tu není. Teraz v septembri to není až tak teplo, ale keďže nefúka vietor, tak je tu dosť dusno. A takže človek sa spotí, aj keď len tak stojí. Umývajú ich, chladia ich kvôli tomu. Takže uvidíme, počkáme, mali by odštartovať nejaký závod. Nie závod, ale nejaký beh. Takže dúfam, že vydržia niekoľko ločok. V podstate je to tu vysypané pieskom, lebo sa môže stať, že tie unavené krávy alebo lenivé proste spadnú a tie ostatné ich začnú ťahať. A hlavne tá na kraji, vidíte? Táto má najťažšie. Keby sa otrhli teraz, tak rovno na nás. Vidíte, že tú krajnú kravu, tak keď zaostáva, tak ju to vyhodí úplne. Takto si behajú, snažia sa ich tam držať. Mali by poháňať hlavne tú krávu na kraji, tu by mali poháňať. A to má najhoršie, tam musí behať najviac. To je to malé v strede.
Dobre behajú. Vidíte, vydržali niekoľko kolečok. Poháňajú ich, aby nestavovali. Asi to robia kvôli tomu mesu. Čím viac športujú, tým väčšie svaly majú. Takže takáto zábavka, ktorú u nás na Slovensku nikdy neuvidíte. Športová noc pre kravy. Vidíte, s tými palicami poháňajú. Sú priviazané za krky. A všetci títo chalani sú bosí. Žiadne topánky s kovovou špičkou. Bezpečnosť pri práci. Všetci tu behajú bosí, všetci. Len taká 100-kilová kráva vstúpila na nohu. Dobre vydržali. Aspoň sa zabavia. Deti sa zabavia. Dospelí majú srandu. Oblievajú ich s vodou. Chladia ich. To je krajná chuderka. No tým krajným sa už mocú nohy, ale vydržali dlho. Vydržali dosť, lebo tie krajné teda behajú hovecké kolečka. Tento malý chlapec, ja neviem, keby ho nejaká kráva kopla. Pekne vydržali. Pozrieme sa na video. Možno, že 3 minútky. 3 minúty šprint. Dobre. Si vidíte, hlavne chlapi majú zábavu. Ďakujem za pozornosť. Dúfam, že vás to zaujalo. Niekto by to mal zorganizovať na Slovensku.